Pre rýchly štart ventilácie môžeme použiť tzv. Autoštart. Ak stlačíme Autoštart, otvorí sa nám táto obrazovka v strede, pracovná obrazovka, kde ventilátor žiada hmotnosť, výšku, hrúbku endotracheálnej kanily, telesnú teplotu, body temperature a vek. To sú základné parametre, pomocou ktorých vypočíta nejaký základný nastavovací protokol. Tu vidíte takú snímku plúc. Zdravé, trošku poškodené, veľmi poškodené, katastrofálne. Ak máme snímku a vieme ju porovnať, tak vieme si zadať, môžeme ju zväčšiť, zmenšiť. Vieme si zadať proste, ako tie plúca vyzerali a zhruba odhadom štatistickým, či sú tu plúca poškodené, nakoľko sú poškodené a tak ďalej. Čiže predpokladajme zdravé plúca. Chcem, aby mi ventilátor navrhol nastavenie základných parametrov. Zdôrazňujem, pri automatickom nastavení ventilátor nech je v akomkoľvek režime, prejde do režimu PCV. To znamená Pressure Control Ventilation. Výpočet. Navrhol mi takéto riešenie. Môžem si ho pozrieť, môžem ho akceptovať, čo aj zvyčajne urobím, a spustím ventilátor tým spôsobom, alebo teda zmením parametre tým spôsobom, že stlačím klávesu pošli a on mi tieto parametre všetky nastaví v parametroch ventilátora. Potvrdím. Alebo keď nepotvrdím, ono aj tak stojí. Jedno, čo je dôležité, teda išiel do režimu PCV s takýmito nastavenými parametrami, dostavil aj ostatné parametre, ale čo je úplne najvážnejšie, zapol tzv. APMV, Automatic Proportional Minute Ventilation. APMV je automatický mód všetkých tlakovo riadených režimov, pri ktorých ventilátor pomocou špecifických algoritmov udržiava minútovú ventiláciu na hodnote, ktorú sme zvolili. Ak klikneme na APMV, zvolili sme hodnotu Minute Ventilation Servo 7,5 litra. Čiže servosystém pomocou algoritmu APMV bude udržiavať 7,5 litra plus minus pol liter. Na tejto obrazovke je ešte aj klávesnica Set New. To znamená, že môžeme si zvoliť nového pacienta, aby sme všetky údaje, ktoré sú monitorované a ktoré sú ukladané do trendov, mohli uložiť aj na hard disk počítača k neskoršiemu využitiu. Čiže keď stlačím Set New, otvorí sa mi obrazovka Set New. Môžem urobiť dve veci. Uložiť existujúce trendy pacienta Toma pod číslom 22221. Nový trend, všetky budú vymazané, staré nebudú uložené. Alebo vložiť nového pacienta. Tak chcem uložiť tohto pacienta, stlačím ulož trendy, OK. Trendy boli uložené pod menom Tom a pod číslom 222XY. Tak, ako v obrazovke režimov je možné zapnúť ešte ďalšie dva režimy, to je UVM a auto-weaning, o ktorom som hovoril. Čiže existujú dva prístupy. Jeden prístup je z mode a jeden prístup je z autoštartu. Takisto zruš APMV a zruš PMLV bude rušiť parametre, ktoré sú rozhodujúce pre APMV, to znamená MVS. Zruší ho a takisto je možné zrušiť parametre pre PMLV, o ktorom ešte budeme hovoriť.
Čiže autoštart nám slúži na základné nastavenie odporúčaných parametrov. Keby sme mali pľúca takto poškodené, spravíme výpočet, pošleme ho, ventilátor sa nejak nastavil, OK, nebudeme to riešiť, ale tuto sa nám otvoril riadoček, ktorý nám hovorí posúď trojhladinovú ventiláciu po 3 až 5 minútach. Čiže posúď, či je potrebné PMLV po 3 až 5 minútach chodu. Tých 3 až 5 minút je za to, lebo počas 3 až 5 minút ventilátor nazbiera dostatok údajov o pľúcnej mechanike, aby sa vedel rozhodnúť. A to rozhodnúť výpočet trojhladinovej, výpočet štvorhladinovej ventilácie. Stlačím vypočítaj trojhladinovú ventiláciu, vypočítal parametre. Pozriem sa na nich a poviem, že OK, môžeme to skúsiť. V tom prípade nič nenastavujem, ale poviem, urob to. A prístroj prejde do viachhladinovej, v tomto prípade trojhladinovej ventilácie. Či už pacient dýcha alebo nedýcha, není rozhodujúce. Ak dýcha, APMV zníži podporu tak, aby vždy dosiahol hodnotu, ktorú potrebujeme. Ak pacient nedýcha alebo prestane dýchať, zvýši podporu tak, aby sme dosiahli tých 8 litrov plus minus. Pokiaľ APMV sa stane žltým, to znamená, že pracuje na hranici svojich možností, pretože možnosť regulácie u APMV je plus minus 50% od nastavenej hodnoty PPC. To znamená, že ak by mala hodnota prekročiť 50% nastavenej, APMV oznámi, že není schopný to dodržať. Keďže minútová ventilácia je nižšia, musíme dvihnúť podporu, aby sme dosiahli výmenu plynov. A už je zelená. Je vhodné vždy zadať výšku a vek pacienta, pretože z výšky a veku sa vypočítava povrch tela, body surface area, ktorá pri ďalších monitorovaných parametroch je veľmi dôležitá, pretože mnohé z nich sa merajú v hodnote na meter štvorcový povrchu tela.